Dobré ránko všetkým divákom. Zdravíme vás z Puly, z Chorvátska. Dneska je 28. január. 28. január sme v Pule, už sme tu nejaký ten týždeň, ale bola stále zima, takže sme veľmi netočili. A ideme dneska sa pozrieť, dneska máme na pláne sa ísť pozrieť do dedinky Roviň. Je to 30 km od Puly. Povieme si o tom viac neskôr. Stále tu je zima v tom Chorvátsku. Dneska je nejakých 6-7 stupňov a fúka studený vietor od mora. Aj kvôli tomu sme veľa ešte nechodili po tej Pule. Boli sme sa párkrát pozrieť v centre. A ideme do toho Roviňu autom. Treba vybrať správnu cestu tu bez mýta, bo sú dve. Do Roviňu je mýto? Hej, ale vieš, že to druho a to je bez mýta. Je to 36 km sa je to z Puly. To mení celú situáciu. A čo si povieme? Sme v Pule už týždeň, prišli sme tu s tým, že sme chceli ísť trošku do Slovenska, do tepla, nejak autom. A celý čas do januára, dokedy sme prišli, tak bolo v Pule nejakých cez 10 stupňov, čo je celkom v pohode, a ako náhle sme prišli, tak už sa schladilo na takých 6 až 8 a fúka studený vietor od mora. Takže nie je to nič moc, jeden nebolo teplo. A to bolo fajne, tak uvidíme ešte ďalej ako bude. Celkovo tu máme byť 2 týždne. A ideme do Roviňu. Strik. Tak a už sme v Rovini. Cestou sme ešte skočili na kávičku do McDonaldu, lebo sme zaspávali. A je to tu krásne. Je tu pekne a není tu taká zima. Ideme na ostrovček. Pozri, hej, ale pozri, aká je čistá voda. No. Je príjemná sobotná atmosféra. To teda. No a pozerali sme si, čo je v tom Rovini. A je tu staré mesto, potom sú tu nejaké hodiny starodávne, clock tower alebo také niečo. A prístav, v ktorom sme asi teraz, to bude asi ten prístav. A ešte ďalej je tu taká väža, sa to volá Eufemia. Tam bude nejaký výhľad na celé mesto, na celú dedinu. A inak Roviň má nejakých 14 000 obyvateľov, 14 200. Je to malá dedinka a možno, že teraz je tu ešte menej obyvateľov ako v lete. Ale videla som už čínskych turistov. Aj Slovákov. Ale tá voda, to je Čistá voda tu je, no. úplne priezračná. Na to, že to je prístav vlastne, nie? Úplne čistúčka. Čistúčka. Je taká mikropláž pre jedného na dĺžku. Je tu pekne, je tu krajšie ako v tej Pule. Je tu viac ľudí oveľa. Pule je úplne tak mŕtvo teraz, keď sme tam. V centre je oveľa menej ľudí ako niekde mimo centra, kde sú obchodné domy a také sídlisko. A pôjdeme potom aj do Puly sa pozrieť. Som si počula ten dom, že ako sú tam povyvešané tie veci. A pani stála na okne a pozerala na mňa. Je tu oveľa viac ľudí v centre alebo v prístave a v Pule. Má to takú lepšiu atmosféru. Aj. Krajšie to tu. A nefúka to vietor, no tak je to tu také Teplé. pokojnejšie, teplejšie tu je. Pule nás to fúkalo v prístave. A tam pozri, aký je, čo to je hotel? Či nejaká vila? Neviem. Herane veľké. A si hovoril, že v Rovině sa nachádza prvá michelinská reštaurácia v Chorvátsku. Nehovoril. Prvá? Celkovo prvá michelinská, aká bola. Jak sa volá? Monte. To je to, čo som ti hovorila, nejaké trojchodové menu, že tam stojí zhruba tých 110 eur. Má to nejakých 4,6, 4,5 hodnotenie. A v ktorom roku sa stala michelinská? Je to ešte aktuálne? Či to je aktuálne čo? Či má ešte michelinskú hviezdu? Má michelinskú, no? Ale neviem, v ktorom roku to získala. No to sa aktualizuje, ne? Každý rok. Hej, ale musí splniť nejaké podmienky. Ale keď som išla na ich stránku, tak stále to tam mali vedené. To je taký pekný podniček a vonku si dávajú aj ľudia. A my by sme tu mohli sadnúť niekde potom. No a tam je tá väža Eufemia, tam vzadu. A všade teraz sme išli cez také možno 3 dedinky a z cesty bolo vidno, že každá tá dedinka mala takú akéby väžu, takú podobnú. Neviem, čo to je, kostolná väža? Je to krásne. Pekný prístav.
A ešte som sa dočítal, že tu na Rovinji je až 11% obyvateľov z Talianska. 11% obyvateľov sú Taliani. Že tu majú ešte ten svoj jazyk sa snažia udržať. No nie, je tu nejaký jazyk starodávnejší, ktorý sa volá Istríčina, používa sa iba tu na Istrii. Pekné farebné domčeky. Sme prešli iba 30 km z Puly, ale mám pocit, že sme prešli na juh nejakých 500. No. Úplne všetci si tu sedia vonku na terase, na slnku. Je tu plno ľudí. A je tu plno ľudí a v Pule každý mrzol, keď sedel vonku. Každý bol vo vnútri. Ale toto je na to najzvláštnejšie, že Pula má 50 000 obyvateľov, išli sme cez centrum mesta, nebolo tam ani nohy. Úplne, že mŕtvo, nikto, mesto duchov. A tu na čo má, že pre pôvodných obyvateľov 14 000, tak je tu plno ľudí a všetci vysedávajú na teraskách. To je úplne, že... A úplne takú inú atmosféru to má. Hej, ale tak podľa mňa preto, lebo je tu asi to nejak viac zavetrí, alebo možno dneska fúka z druhej strany vietor, lebo ten vietor je nepríjemný, hlavne studený, keď fúka, vtedy je zima. A dneska na slnku je príjemne. A tu sú mimochodom tie hodiny Clock Tower. Pred nami je ostrov Svätej Kataríny. Maličký ostrovček. Chodia stade určite nejaké lode, ale teraz momentálne asi mimo sezóny to nechodí až tak často. To je preplávaš. No, dá sa aj preplávať. Nejakých 250 metrov je na ten ostrov. Asi je to možno, že aj bližšie. Len tam, kde sme boli predtým, tam aj chodili nejaké tieto výletné lode na ňo. Čo je tam tohoto? Neviem, ale je to dosť veľké. Ideme ďalej. Ideme hore na väžu. A už smerujeme hore na väžu. Kostol svätej Eufémie cez takéto uličky. No už sme tu hore. Pred nami už je väžička. Bola to riadna fúška. Ale už tú väžičku nevidno, pretože sú tu stromy. Ideme sa pozrieť do domu svätej Alžbety. Čítes. Toto tu je nejaké rozbité. A to sa tiež rekonštruuje. Ideme z druhej strany. Možno. Už tam bude taký výhľad. Výhľad na mesto sa nekoná, iba takýto miniatúrny. Sú všade múry. A na väžu sa aj nedá ísť. Vyzerá, že to je zatvorené. Inak všetci majú pošty, tu majú pošty, tu na onými, aj tam je na dverách pošta. Asi to nikto není. Exekutúry na krku. Ideme stade? Stade, ne? Veľmi pekné uličky, toto sú všade. Všade je taká pekná kamenná dlažba a farebné domčeky. Také typické chorvátske, ne? Alebo možno, že aj talianske. Ešte keď som pozeral, že čo to vidieť v Rovinji, tak ešte to bol taký ten jeden oblúk, taký pamätník. Teraz akurát sa pri ňom nachádzame, ale z druhej strany. Ale tie takéto starodávne veci, to nie je nič pre nás. Či? Jedni historici. Ale pekný oblúčik, no. Pekný. A sme späť pri Clock Tower. To by sme mali. Je to maličké, no. A tento tu oblúk, to je z prednej strany.
Ideme sa pozrieť ešte do mesta, pomedzi uličky. A ešte ma napadla teraz taká informácia, ktorú určite ale každý vie, že od 1.1. tohto roku má Chorvátsko euro, už nemajú kuny. Ale všetko je ešte stále napísané, teda aj v eurách, aj v kunách. Aj, majú dve cenovky. Žiadne ceny. Aha, no v tom meste 80 m2 byt 385 000. To dosť na to, že... Tak to je turistické mesto, dedina. Hej. Tu sú drahé ubytka podľa mňa v lete celkovo. Boli tu teraz pred chvíľou verejné toalety, ktoré som ale nestihol natočiť, lebo mi hlavu otočilo. Stáli verejné toalety euro 50. Euro 50. Trošku veľa. To už sa viac oplatí ísť do kaviárne, dať si niečo a ísť aj na vecko. Toto euro 50. Ja som zvyknutý na turecké pomery. Akože keď už ešte 50 centov, dobre, ale tá euro 50, že to kde sme pre Boha? Za vecko verejné. Nevadí. Pánovi sme povedali, že to je veľa, že nič. No a tam teraz, ja by som si chcela ísť na takýto terasku, na slniečku. Čo ty na to? Takto nejak to vyzerá v Pule na hlavnej ulici. Všetko zatvorené. Všetko. Robín sme si pozreli, prešli sme si ho viac menej asi celé také centrum, najzaujímavejšie časti. A teraz sme si sadli ešte na čajík tu pri prístave. No dali sme si čajík za euro 90 a mali sme aj vecko, takže je to výhodnejšie ako tá toaleta za euro 50. To teda. No my už sme prišli naspäť do Puly, ideme na ubytko, skočili sme ešte do Kauflandu si kúpiť nejaké veci a ideme si spraviť fried rice s kuracím mäsom. Takže sa môžeme rozlúčiť pre toto video. A nezabudnite dať like a odber. Presne tak.